Celý pohyb Karol Geci, Abelovský, Monika Bazová je kriminálna organizácia katastrofálnych, barbarik, kvalit. Verby expresia, organizovaná crime v dualite, exekutujú 200 000 ľudí a ukrižujú. Jednoducho s tyčami, s palicami rozbili so sekerami hlavy a s kladivom rozbili hlavy a tela. Naklincovali 9-klincové krucifixy. Po jednom som ich maloval ako Adolf Penca. Je to barbary. Barbary a hnus. Cigánska smrad a sračka. Pretvarovali sa mi verby expresy. Histórie, objektíve ste lexikon distorcie, oxony a veritas životnej kvalite. Podvodníci a ukradli, nič nie je ich. Nerobia Mickey Mouse Museum môj. Nič nie je dobrovoľne. To sú vraždy, extorcie, všetko zobrali, všetko zabili a zabíjajú a pokračujú. Toto je svine s hovnom na ústach, vrahovia a idú na celý život ich deti všetci do konkurencie kriminality. Adolf Benca pronouncuje tieto svine Monika Bazová a Karol Geci. Hajzli sveta idú dolu. Ako sa opovážia ubližovať Fulbright Drvejci, Adolf Benca, Redriku Modern Art, najväčší maliar. Toto je pýcha a hnus cigánskych logických prejavov. Geci, to je Chicken Packers smrad, Chicken Burg, fyzika, blázov, svine a hovno, cigánske hovno a sračka, Karol Kokoro Geci bude zavraždený, oficiálne ukrižovaný vládnou políciou sveta. Ver moje slova, čítaj moje ústa a moje malby. Všetko zobrali!